Ak máte pocit, že prázdne frázy, ktoré nám dennodenne neúnavne svištia okolo uší zo všetkých strán, vám konzumujú nervy, mozgové bunky a čas, je tu niečo pre nonkonformistov. Jediná myšlienka, ktorú preveril čas, nám môže ponúknuť viac, než si myslíme. Človek si má hneď ráno uvedomiť, že sa môže stretnúť s človekom všetečným, nevďačným, lstivým, zlomyselným a nespoločenským. A že ľudia sa preto dopúšťajú všetkých týchto chýb, lebo nepoznajú dobro a zlo. Marcus Aurelius. S amputovanými nohami minulosti možno do budúcnosti prísť iba na invalidnom vozíku. Milan Rufus. Každý človek má v sebe zárodky všetkých ľudských vlastností. Lev Nikolajevič Tolstoj. Lotry dnes vyzerajú tak poctivo, že poctiví ľudia sú nútení vyzerať ako lotry, aby sa od nich odlišovali. Oscar Wilde. Od človeka, ktorý nie je ani dobrý, ani zlý. Nemožno nikdy nič očakávať, ale všetkého sa obávať. George Sandová. Tam, kde sa spália knihy, sa nakoniec spália aj ľudia. Heinrich Heine. Dobrá rada bude vždy ignorovaná, ale to nie je dôvod, prečo ju neposkytnúť. Agatha Christie. Učený hlupák je väčší hlupák než hlupák nevzdelaný. Molière. Ocitol som sa na moste. Prešiel som na druhú stranu. Vrážali do mňa ľudia vracajúci sa do mesta. Nevraživo na mňa zazerali. Kráčal som proti prúdu. Dušan Mitana. Keby to bola hlúposť úmyselná, zámerne narafičená, to by bolo dokonca geniálne. Lenže to by sme im krivdili. Oni nič nefalšovali. Ide o holú, prostoduchú, ničotnú hlúposť. Fjodor Michajlovič Dostojevský. So svojím svedomím nekupčím a ľudí nezrádzam ako Judáš Krista. Margita Figury. Všetci chcú vaše dobro. Nedajte si ho vziať. Stanislav Jeržilec. Peklo je prázdne a všetci diabli sú tu. William Shakespeare. Hovorí sa, že deti, blázni a filozofi hovoria pravdu. Preto deti bijú, bláznov zatvárajú a filozofov nechápu. Niccolo Paganini. Boh stvoril človeka, ale nedal si to patentovať. A takto teraz po ňom môže robiť kdejaký blbec. Jan Werich. Obetovaním nezávislosti myslenia sme stratili vieru v pravdu. Erich Fromm. Deje tohto sveta sú výsledkom troch faktorov. Prirodzenosti, ľudskej vôle a náhody. Avicéna. Tí, ktorí sľubujú na zemi raj, vždy vytvárajú peklo. Erich Maria Remarque. Ctižiadostivý človek musí byť otrok všetkých, ktorí ho môžu povýšiť. Jean de la Bruyère. Dve pravdy si nikdy nemôžu odporovať. Galileo Galilei. Kto chce dnes urobiť kariéru, musí byť tak trochu ľudožrút. Salvador Dalí.
Nepotrebujem priateľa, ktorý prikyvuje na všetko, čo poviem. Môj tieň kýva presnejšie. Plutarchos. Propagandistovým cieľom je prinútiť jednu skupinu ľudí, aby zabudla, že ostatné skupiny ľudí sú ľudia. Aldous Huxley. Bosk od herca je najznepokojujúcejší. Ako môžem zistiť, či to myslí vážne, alebo len trénuje? Ruth Gordonová. Nič nie je nelegálne, ak sa to 100 obchodníkov rozhodne urobiť. Andrew Young. Šťastní otroci sú najväčšími nepriateľmi slobody. Marie von Ebner-Eschenbachová. Náročnou časťou každého argumentu nie je hájiť vlastný názor, ale poznať ho. André Marua. Netreba usudzovať, že diabol pokúša len geniálnych ľudí. Určite pohŕda hlupákmi, ale nepodceňuje ich pomoc. Naopak, vkladá do nich veľké nádeje. Charles Baudelaire. Jediné, čo je horšie ako byť slepý, je mať zrak a nevidieť. Helen Kellerová. Stádo baranov pod vedením leva je silnejšie ako stádo levov pod vedením barana. Napoleon Bonaparte. Je ľahšie bojovať za princípy, než podľa nich žiť. Alfred Adler. Človek, ktorý vie, že nič nevie, celý život hľadá pravdu. Vie, že je to ťažké, ale nikdy sa nevzdá. Vie, že sa môže mýliť a dokáže si to priznať. Vie, že sa môžu mýliť všetci ostatní, ale on nezatrpkne. Kráča ďalej, tak ako voda ďalej plynie pomedzi kamene. Vie, že jeho cesta je správna, pretože sa na nej stáva lepším človekom. A preto pokračuje. Či ho na konci cesty čaká pokoj alebo čaša s jedom, je len odkaz doby, v ktorej žil. Sledujte niečo pre nonkonformistov.